Ja vítam Zuzku u nás, v našej dielni. A poviete nám, čo budeme robiť? Tak dnes budeme drôtovať fľaše, alebo zdobiť fľaše drôtom. V podstate môžeme ozdobiť každú fľašu. Každú, úplne každú, alebo... Sklenenú fľašu. Sklenenú, aha, sklenenú, čiže plastové nie. Plastové, radšej nie. A z akého drôtu to budeme robiť? Dnes budeme pracovať s pozinkovaným drôtom, ale fľaše môžeme zdobiť aj... Medeným lakovaným alebo medeným postriebreným. Tento pozinkovaný je taký najviac používaný, ktorý vydrží. Ja sa priznám, trošku drôtovať viem, ale Zuzka, na vás určite nemám. Tak nám ukážte, čo budeme ktorú fľašku robiť a akým štýlom. Takže dnes budeme robiť takúto fľašku. Môžeme použiť šitú čipku, ale ano. Dnes budeme dávať na tú fľašu tzv. Zajačie pletivo. Je to taký jednoduchý spôsob. Čiže to zvládne hocikto doma? Zvládne to hocikto doma. Čiže nemusí nejak špeciálne drôty niekde zháňať? Nie, stačí ísť do železiarstva. Alebo doma niečo nájsť. Aj doma, keď nájde napríklad kružinka z kalendára, ktorú tiež rozložíme. To je ktoré, ten dekor? Tie biele kvetinky sú... No to je pekné. Pružiny z kalendára, takže čokoľvek nájdeme doma, tak môžeme použiť. Ja som si to už trošku predpripravila, že som vyrobila pružinku. Pružinku, áno. To poznám, pružinku, áno. Pružinku si natočíme buď na ihlici, alebo je na to taký špeciálny prístroj, taká navíjačka. Taká navíjačka. A pružinku rozložíme. Takže toto bude v podstate základ na tú fľašu. To bude základ na fľašu. Navlečieme drôtik na ten základ. A teraz? A zatočíme. Posunuté. Rovnaký počet otočiek, hej. Pravíme, tak trikrát môžeme zatočiť. A vlastne tak som išla dokola. Áno. No a teraz budeme spájať susedné drôty. Takže, môžete mi to trošku pridržať. Áno. A dávame to vlastne rovnakým smerom. Že pravý dávame cez ľavý. A otočíme. K sebe, áno, k sebe potiahneme. Ako urobíme nejaké slučky. Urobíme slučky. A zase potiahneme, aby to bolo pevné. Áno. A teraz sa zase otočíme fľašku a zase zoberieme susedný. No to nie je také ťažké, to je naozaj ľahučké. Už to bude hotové. Takže končíme a teraz? Posledné očko. Drôty vyrovnáme. Áno. A len takým jednoduchým spôsobom si prichytíme hrdlo a otočíme. Urobíme takú obrúčku na tom. Hej. No a guľatými klieštikmi si... Urobíme taký slimačka. To je taká ozdoba. Toto ukončenie je na to, aby aj nepichal ten drôtik. Tak to prekrížime. To ukončenie môže byť aj v priestore, nemusí byť úplne. Ako je ten celý úplet na tej fľaške. Máme fľašku spravenú, tak teraz len do nej niečo naliať, tak ten ochutený olej. Alebo niečo iné. To už záleží na vás. Samozrejme.